Tento týždeň sme boli zmapovať situáciu v osade v Moldave nad Bodvou a v rómskej osade v Jasove. Moldava nad Bodvou sa člení na niekoľko rómskych osád. Jedna z nich je mimo obce, teda mimo mesta a je rozlohou dosť veľká, rovnako aj počtom obyvateľov a hlavne počtom zvierat. Jednoducho ten počet tam bude možno v stovkách. Keď sme boli v osade v Moldave, našli sme tam niekoľko zabitých šteniatok, aj zabitých psíkov. Teda predpokladáme, že im na druhý svet niekto pomohol, pretože to nevyzeralo, že by boli uhynuli sami. Pri prvotnom vyšetrení sú vlastne šteniatá ošetrené hyperimúnnym sérom, ktoré obsahuje protilátky proti psínke, parvovíróze, parainfluenze a hepatitíde, čo je vlastne komplexné imunizačné sérum. Toto sérum funguje 2 týždne, takže šteniatá by mali byť prvýkrát vakcinované až po uplynutí tejto doby. Z Moldavy sme museli odobrať 13 šteniatok, ktorých súrodenci už boli mŕtvi. Tieto šteniatka sme následne rozmiestnili do dočasných opatier. Bohužiaľ bolo to veľmi ťažké, pretože bolo ich síce iba 13, ale dočasných opatier bolo málo. Veľmi málo ľudí sa prihlásilo na pomoc s dočaskami a preto bol veľký problém ich niekde rozmiestniť. Kastračné akcie 2. až 5. apríla predpokladáme, že odoberieme strašne veľký počet šteniatok aj zranených psíkov. Tieto psíky už teraz nemáme kam umiestniť, preto máme na to asi 3 týždne, aby sme našli dočasné opatery. Dočasné opatery naozaj potrebujeme veľmi zúfalo, pretože nemôžeme šteniatka nechať na mieste, aby umreli buď už na nejaké choroby, alebo aby sa ich zbavili takým krutým spôsobom ako predošlých šteniatok, ktoré sme tam už našli mŕtve, zabité. A rovnako aj zranené psíky nemôžeme nechať na pospas osudu, aby uhynuli v osade. Rovnako veľmi urgentne potrebujeme materiálnu pomoc, hlavne potrebujeme zohnať ďalšie prepravky, pretože psíčkov je tam veľmi veľa a aby sme kastračnú akciu stíhali za 4 dní a rovnako aby sme šteniatka vedeli umiestniť a postarať sa nejako o ne počas týchto dní, potrebujeme ďalšie prepravky, potrebujeme ďalšie krmivo pre šteniatka, konzervy pre šteniatka, savé podložky, odčervováky, odblšováky, jednoducho materiálnu pomoc a rovnako finančnú pomoc, pretože táto osada bude veľmi náročná. Odčervovania, serovanie šteniatok, všetko bude veľmi náročné. Aj kastrácie, veterinárne zákroky, ošetrenia týchto zranených a chorých psíkov budú finančne ešte náročnejšie, ako boli doteraz.